Ahojte dievčatá, som tu opäť v jesennej kolekcii pláštikov. Predvádzam vám klasický, krásny plášť jesenný z plášťovky. Tento model je dlhší, ale vyrábame ho aj v kratšej verzii. Čo je určite pre vás veľmi dôležité, je materiál. Je to prírodný materiál, viskozový, nie je elastický a strihovo riešený super, keď si pozriete dvojradové zapínanie. Kebyže priberiete alebo schudnete, tak si gombiky posuniete ďalej. Keď priberete, prešijete si tu na ďalej. Tento pláštik vyrábame v týchto farbičkách, aby ste videli, a nájdete ho na našej webovej stránke v sekcii plášte a má kód 5361. Tam je uvedená aj cena, aj táto farebnica a plus sú tam ešte aj iné farbičky. Verím, že sa vám páči a teším sa, že prídete tu do predajne na ulicu Predmestská alebo ulica Botova, alebo že si nás nájdete na stránke www.kabaty.sk. A čo mám najradšej, lebo to je najrýchlejšie pre vás aj pre mňa, že mi zatelefonujete na telefónne číslo 0903 550 720. Veľmi pekne ďakujem za spoluprácu.